Aby sme mohli vynásobiť polynóm mononómom, musíme tu napríklad vynásobiť 3x. Však najprv vynásobte 3x na druhu, potom vynásobte minus 5x a nakoniec vynásobte 3. To znamená, že každý člen z polynómu musí byť vynásobený týmto mononómom. Takže vynásobte 3x na druhu. Čo dostaneme? 3x na tretiu mocninu. Však, pretože tu sa násobenie sčíta pri násobení, áno, tu sú bás, tak povediac. Je to číslo A. Pamätáš? 3x vynásobené minus 5x dostaneme minus 15x na druhu plus 3 krát vynásobené 3x je 9x. To je všetko. Teraz to nemôžeme nejako zjednodušiť, pretože tu máme x na druhu, x. Tu sa to nedá zjednodušiť. Tak poďme na ďalšiu. Tu máme minus 2x na druhu, najprv vynásobené x. Však? Áno, dostaneme minus 2x na dvojkrát, pretože sily sa sčítajú. Potom je tu tiež kladná. Plus pre mínus dáva mínus. 2 krát 8. Koľko to bude stáť? 16. Tu sú x. Čo sa stane z x? Vynásobíme x na druhu, sčítame mocniny a dostaneme x na štvrtú mocninu. A tu mínus za mínus dáva plus. Koľko je 6 ku 2? 12x na druhu. To je ono, máme tu x na druhu, x na štvrtú mocninu, x na druhý stupeň, takže už to nemožno zjednodušiť. Nasledujúci príklad. Mínus za mínus, čo to dáva? A navyše. Preto vynásobíme 3x na druhu 2,5x na 5. mocninu. Takže v prvom rade tu máme 7,5 však, pretože 3 krát 2,5 bude 7,5. A čo sa stane z x? Aký titul bude mať? 2 plus 5 je 7. mocnina. A tu je minus 0,2 vynásobené 2,5. Ak nemáte po ruke kalkulačku, viete ako to vypočítať? Povedzme, že najprv vynásobíme 0 2, však koľko to bude? 0,4. A potom ďalšia polovica. Koľko to bude? 0,1. Však ukáže sa, že 0,5 má záporné znamienko. Presne tak. 5 plus 1, 6. 7,5x na 7 mocninu minus 0 a 5 na 6. V tomto prípade máme o niečo dlhší príklad. Začnime to riešiť. 2x na druhu vynásobené, takže stále máme dvojku. Však čo dostaneme z x? Tu je x na druhu a tu je to len x prvého stupňa. Ukazuje sa, že x je v 3. stupni. X na druhu, x v 3. stupni. Dobre, áno, tu je 1 plus 2 tretí stupeň. Tak neskôr. Tu máme negatívum, tu pozitívum. Ukazuje sa, že tu je to mínus. Áno, máme. Dvojka zostáva taká. Čo dostaneme z x? X na druhu. X v 3. stupni. 2 plus 1 však? 2x hraje x na druhu. X je v 3. mocnine. Ostatní členovia sú pozitívni. Ukazuje sa, že je to plus. To znamená, že máme tu dvojku. x na druhu. Iko na druhu, iko druhu, iko štvrtinu však. A potom máme, posledná je, že máme 2x, pretože tu x nie je. Do akej miery? 3 plus 2 na 5. mocninu. Nemôžeme to nejako zjednodušiť, takže poďme k ďalšiemu príkladu. Takže sme 2/5 x v štvorci x násob. Máme 3 mononómy v tomto polynóme však. Vynásobíme 2/5 10. No, hneď napíšem 10 do čitateľa takto, dobre? A tu máme, čo sa stane z x? X 2 plus 1 3. X zostáva len v 1. stupni. Aký je tu výsledok? Takto sa predsa skracujeme. Však tu máme 2. To znamená, že tu budeme mať 4x kociek plus 2. Vynásob 2/5. Tak si všetko zapíšem a potom to pekne napíšeme. Dobre? 2/5 vynásobené 5. Však tu sa potom znížia, zostane len dvojka. Tu je x na druhu, pretože tu x nie je. A čo sa stane s i? I a i. Čo to znamená? 1 plus 1, 2. Dobre, teraz máme tu negatívum však. 2/5 vynásobené 25 v čitateľovi. X na druhu i to však.
Tu sa zmenšíme, tu budeme mať 5. Nakoniec, akú odpoveď tu dostaneme? Napíšme to krajšie, potom to teraz zotrieme. No, teraz to aspoň napíšme takto. 4, áno, 2 krát 2. 4, x na druhu, s hrou plus 2, x na druhu, hra na druhu minus. Čo máme? Koľko stojí 2 krát 5? 10. X na druhu y. Ak ste tu všetko prepísali, nechajte ma to vymazať. Prejdeme k predposlednému príkladu. Takže tu dostaneme 4x vynásobené x. Čo máme? 4x na druhu. Však vynásobte 4 krát minus 2. Minus 8x, áno, máme mínus. Potom to dostaneme sem, opatrne so značkami však. V našej krajine sa zápor násobí pozitívom a dostávame zápor. Áno, vždy. 2x v kocke pre 4x. No, v prvom rade s číslami 2 krát 4, koľko to je? 8. A x v kocke vynásobíme x na prvú mocninu. Ukáže sa, že toto je x na štvrtý, áno, stupeň. 3 plus 1 je 4. A aj tu bude záporné číslo. 2 krát 3 bude 6, x na druhú. A teraz najzaujímavejší príklad. Najnovší. Zdá sa mi, že je to najzaujímavejšie. A vynásobte b. O čom však? A vynásobte minus mínusom AC. B vynásobené C plus BS. B vynásobené mínus a mínus AB. C vynásobte A. C vynásobené mínus B minus BS. Pozri, ako to tu robíme. Poďme to zjednodušiť, dobre? Pretože tu bude možné zjednodušiť napríklad AB je redukované. AS a mínus ako je redukované, BS a mínus BS sú tiež redukované, takže získame nulu. Ak sa vám páčil posledný príklad, tak ako ja, všetci sú šťastní. S Bohom.